Rýchla otázka. Čo je výhodnejšie? Dať si tekvicové latte v kaviarni za 6,40 alebo mať chránený svoj telefón za 5 eur na celý rok? Počuješ správne. Asset Premium pre mobily stojí zľava len 5 eur. Ponuka je platná do konca týždňa, tak neváhaj. A ak si akciu nestihol, nevadí. Bez zľavy stojí 10 eur, čo je stále iba ako jeden obed reštaurácií. A na čo mi vlastne ten antivírus mobily je? Ja mu nerozumiem! Blokuje škodlivé programy, ktoré často vyzerajú ako neškodné. Chráni tvoje platby. Blokuje škodlivé stránky. Filtruje nevyžiadané hovory. Pomôže ti nájsť, prípadne zablokovať smartfón v prípade krádeže. A veľa ďalšieho. Sám ho používam, Premium som kúpil aj starej mame, ale vtedy jej Asset zachránil telefón pred podvodnými reklamami a telefonátmi. Spoločnosť Asset o tomto videu nevie, len odporúčam niečo, čo sám používam a každému, kto má Android v rodine, automaticky inštalujem.